ty si svetoznámy urlop. Ale prosím ťa, žiadny svetoznámy, ja som obyčajný, skromný, jednoduchý chlapec. O to krajšie. A jednoduchý urológ. A veľmi hľadaný. To je moje poslanie, vieš, urológia. Skromne, pokorne a slúžiť ľuďom. Vyhrážal si sa nám, beda to. Áno, no, tebe som sa vyhrážal. Všetci cez mňa prejdete. Všetci skončíte v mojich pazdoroch. A títo dvaja mladí, oni to ešte nevedia, ale oni prídu, neboj sa. No ale ja som tam čítal ešte zaujímavé veci, že nejaké pohlavné záležitosti u mužov, nejaké problémy, nejaká katastrofa. Vieš čo, to nie sú pohlavné, to sú sexuologické problémy skôr. Áno, ten prvý pobyt v Spojených štátoch, ten bol orientovaný teda vyslovne na sexuológiu, vieš, a na... Však si máš atestáciu zo sexuológie. Áno, mám zo sexuológie, jednu atestáciu. Jednu zo štyroch. Tak si viacnásobný profesor. Ale no. A ešte dokonca aj do ekonomiky sa rozumieš. Urobil som tie dve nadstavbové atestácie z teda Master of Health Administration a Master of Public Health. Tak vieš, ako šéf kliniky musí mať istú predstavu o ekonomike, o tom, ako to ide. Hoci všetko teda ide vlastne popri mne, pomimo mňa. Ja som teraz objavil po toľkých rokoch štyroch vynikajúcich profesorov, ktorých poznám. Jeden si ty, koho? Samozrejme. Si prvý, Ľuby, Slezák a ešte kto je tam štvrtý. Výborne. No ale poznal si Zvaru, ano. Vladimíra Zvaru, to bol skvelý chlap, to bol vynikajúci urológ, ktorý ma naučil základy urológie, aj špeciálnu urológiu, ten mi umožnil študovať v zahraničí, opakovane som bol v Nemecku. Keď spomínam profesorov nás, čo sa poznáme, že my by sme mali si založiť nejaký klub. No, som za to. Taký no ty ho záleží, ty budeš predsedom toho klubu. Ja nemusím byť predsedom, ten najlepší bude predseda, to si ty. Ale no. Ale ja budem prítomný a budem vás hecovať. Ešte spomeniem jedného profesora, Štefan, ktorého si možno poznal, Michala Horňáka. No pravda. No vidíš, to bol výborný urológ tiež, správny chlap, správny človek. Keď sa pozriem na tie výpisky z internetu, tak vidím to tak, že to urológiu s tým najväčším písmom, hej. Potom tam funkcia prednostu a tak ďalej, že tá kariéra šéfov, ja všade si bol šéfom. No a teraz mi povedz, čo tebe najviac utkvelo v pamäti ako zvláštnosť za tie roky? Štefan, ja by som ti najprv zadefinoval urológiu. No to je dobré. To je remeslo. Konečne sa dozviem. To je remeslo požehnané vedou a umením. Pre ktoré sú tými základnými jaksi orgánmi mozog a ruky operujúcich urologov, vieš? Mne pokiaľ slúži mozog, pokiaľ mi slúžia oči, pokiaľ mi slúžia ruky, tak naozaj rád a veľmi rád operujem. No urológia to je disciplína, ktorá sa venuje chirurgickým ochoreniam obličiek a močových ciest u obidvoch pohlaví. To sú chirurgické ochorenia, nádory, kamene, vrodené poruchy, vieš, získané poruchy. U mužov aj ochoreniam genitálu, ale potom ochoreniami tých orgánov, ktorí majú blízky funkčný a anatomický vzťah k urogenitálnemu systému. Mám na mysli nadobličky alebo prištitné telieska. A konečne urológia na Slovensku, urológia, a nielen na Slovensku, ale v Európe urológia začala sa venovať aj problematike odberov a transplantácie obličiek. Tí prví urológovia, ktorí urobili transplantáciu obličky, v Československu bolo to v Hradci Králové v roku 61. To bol profesor Navrátil a profesor Šváb. Mimochodom Šváb bol rodený Bardejovčan, vieš? A celý život žil v Hradci Králové a tam bol teda spoluautorom prvej transplantácie obličky. No a na Slovensku prvú transplantáciu obličky urobil profesor Zvara so svojím kolektívom v 70. Bol aj minister krátky čas. Bol to minister, hej. V 72. roku. Čiže v Lani uplynulo 50 rokov od prvej transplantácie obličky. Máme ich urobených okolo 1600. Je to metóda mimoriadne úspešná, ktorá pacientovi dokáže kompletne zmeniť život. Zlyhanie obličiek vedie k vzniku tzv. Úremického syndromu, ktorý potom postihuje viaceré orgánové systémy. Nervový systém, hemopoetický systém, gastrointestinálny systém, kardiovaskulárny systém, sexuálny systém. Pacienti sú liečení hemodialýzou alebo peritoneálnou dialýzou, teda tí, ktorí sa dostanú do štádia chronického zlyhania obličiek. To je skvelá metóda, jedna aj druhá, ktorá umožňuje týmto pacientom prežiť. Vieš? To je rozdiel povedzme od zlyhania pečenia alebo zlyhania srdca. Tí pacienti, ktorým zlyhá pečenia alebo srdce a nie sú zavčasu transportovaní, tak tí umierajú.
Pacienti, ktorým zlyhávajú obličky, tí čakajú na dialýze na nás, kým prídeme my s transplantáciou obličky. No a potom transplantácia obličky dokáže riešiť všetky tie komplikácie, ktoré nedokáže riešiť hemodialýza. Tak to je robota úžasná. Je to krásna metóda, jemná metóda, kde sa kombinuje teda cievna chirurgia s urológiou, s rekonštrukciou močových ciest. No a vieš, čo chlapom by zaujímalo? Vieš, na čo myslím? Nie, vieš, to súvisí zase s tým syndromom, ktorému sa hovorí. Je to taký ekvivalent menopauzy u žien. U mužov sa to volá andropauza, teda postupné odchádzanie sexuálnych funkcií a tí muži by sa chceli teda cítiť naozaj s veľkými mužmi. Až, vieš, medzi menopauzou a andropauzou je ten rozdiel, že u žien, ktorí sa dostanú do menopauzu, prestáva funkcia vaječníkov a produkcia sexuálnych hormónov pomerne prudko. Raz, dva. A tie ženy sa dostávajú do menopauzy. Spojené s symptomatológiou, ja neviem, kardiovaskulárnou a hlavne centrálnou mozgovou, vieš, návaly tepla, povedzme, také začervenanie. U chlapov to tak nie je. Do štádia andropauzy sa dostáva radovi iba 30% mužov. U ostatných tá hladina testosterónu, to je hlavný mužský pohlavný hormón, klesá pomaličky. Vieš, vo frekvencii asi 1 až 1,5% ročne klesá hladina testosterónu. Takže tí, u ktorých to nedôjde, tak tí fungujú ďalej normálne, vieš? A v akom veku to končí? No tak to sa dosť dožívajú, neviem, 80-ky, 90-ky rokov a stále ešte sa tešia z toho, že im sexuálne funkcie fungujú. Psychológia, vieš, to nie je len teda problematika, teda poruch, erekcie ako taký, vieš? Tých poruch, ktoré postihujú chlapov a sú dôsledkom alebo vrodených alebo získaných nejakých ochorení je viac. Poruchy ejakulácie, povedzme, vieš? To dokonca môže byť dôsledok našej liečby, ktorú používame pre liečbu, povedzme problémov, ktoré súvisia s prostatou. Že pacientom sa naruší mechanizmus ejakulácie. Vieme to riešiť. Alebo diabetici, vieš? Diabetikom v dôsledku autonómnej neuropatie sa poruší tá funkcia, ktorá sa zúčastňuje na mechanizme ejakulácie. No a potom vzniká porucha. Je dobré, ak ten muž, povedzme si, predlžuje umelo to obdobie, kedy ešte môže. No isté, že to dobre. Isté, že to dobre. No, nevždy to funguje takto, ako vravíš, vieš? No. Inak to funguje. Tieto problémy, ktoré spomínam, často súvisia s problémami s močením, vieš? Aha. U chlapov, ktorí majú normálnu funkciu semeníkov, ktorým semeníky produkujú teda testosterón ako ten hlavný pohlavný hormón, môže dôjsť k ochoreniam prostaty. Totiž prostata ako taká, to je orgán, ktorý patrí k vnútornému genitálu u mužov a ktorého anatómia, funkcia aj ochorenia súvisia a závisia od testosterónu, vieš? Čiže dochádza proste k priebehu stárnutia, povedzme, k zväčšeniu prostatu a k vzniku mykčných problémov. Mykčných teda problémov súvisiacich s močením. Tie problémy s močením majú charakter alebo obštrukčných príznakov. To sú také, že pacienti močia slabým prúdom, musia tlačiť pri močení. Keď sa postaví a ide sa vycikať, tak si dokonca obcikáva špičky topánok. To je typický obštrukčný príznak, vieš? A tie príznaky, tá druhá kategória sú príznaky urgentné. Také, že sa prejavujú častým močením, veľmi naliehavým, nepríjemným, niekedy až bolestivým nutkaním na močenie, ktorému pacient musí okamžite vyhovieť, alebo čím rýchlejšie vyhovieť, sa pociká. Vystúpiť. No. Alebo nočné močenie patrí medzi tieto typické urgentné príznaky, vieš? Že pacienti chodia močiť, ja neviem, 5-krát, 6-krát za noc. No a tým pádom kvalita života veľmi trpí, veľmi sa mení v tom negatívnom slova zmysle. Vieme to liečiť krásne. Benigná prostata sa lieči inakšie ako karcinom prostaty. Aj benigná prostata, aj karcinom prostaty sa môžu prejaviť takto, ako vravím, vieš? A teraz to je už možno trošku otázka z inej časti znalosti. Ako reagujú ženy na prechod mužov? To je veľmi individuálne. Sú aj také, ktorým sa to veľmi nepáči a ktorým sa dokonca hľadajú potom náhradu. A sú aj také, ktoré to vnímajú úplne normálne, ľudský, vieš. Vedia, že to môže prísť, že to môže súvisieť s tým, s vekom toho svojho manžela alebo toho svojho priateľa. A aj tak to normálne vnímajú. Myslím, že väčšina je takýchto. No, kamarátky občas
keď sa má rozhodnúť ku kroku, mladá, starší, veľmi varujú. Hej, no tak to ty máš to. Nehovorím o tak sebe. Tak toto ja neviem. No dobre, dobre. O kamarátkach kamarátov. Tak oni si iste povedia všeličo tieto baby, vieš. Možno si aj odporúčia teda možné riešenie tohto problému u manžela. No, výmenom tak partnerov. Možno aj to, neviem. Keď spomíname ženy, vieš, tak takým typickým problémom. U mužov je teda erektilná porucha ako taká príznakom, ktorý sprevádza starnutie. U žien je to skôr problém o úniku moču, inkontinencie moču. Veľmi závažný, nepríjemný príznak, kde tá žena, aj muž nakoniec, vieš, sa pocikáva v dôsledku rôznych poruch na úrovni buď močovej rúry, alebo močového mechúra. Asi, ja neviem, ako postupne ako žena stárne, tak sa tie ťažkosti menia z tých ťažkostí stresových na problémy urgentné. Tá inkontinencia moču sa dá rozdeliť do viacerých parametrov. Mám na mysli takú inkontinenciu moču, pri ktorej uniká moč cez močovú rúru, vieš? Lebo sú aj iné situácie, kde vzniká patologické spojenie, povedzme, močového mechúra s pošvou alebo s konečníkom, vieš? To sú tzv. Extrauretrálne, teda inkontinencie moču, ktoré sú dôsledkom zápalov, nádorov, chirurgických poranení. Veľmi vážne a veľmi ťažko liečiteľné situácie. Ale tie situácie, ktoré liečiť vieme, tie sa rozdielujú do troch hlavných kategórií. To je stresová inkontinencia moču, ktorá sa prejavuje tak, že keď žena alebo aj chlap zakašle alebo kýchne, tak mu tečie moč. Súvisí to obvykle s nedostatočnou podporou močovej rúry. Čiže to je viac menej močová rúra. U mužov sa toto často objavuje práve po operáciách prostaty. Aj prostatu musíš operovať niekedy v istých situáciách. A asi v 3% môže dojsť k porušeniu zvierača močovej rúry a k vzniku tej tzv. Stresovej inkontinencie moču. Tá druhá kategória je urgentná inkontinencia moču. To už som ti spomínal, že má tak prudké nutkanie na močenie tá žena, že nestačí dobehnúť. A pociká sa, vieš? To sú obvykle, ona to cíti, ona to vie. Čiže oni tomuto dokonca dokážu prechádzať títo pacienti, aj muži, aj ženy, tak, že sa idú dopredu vycikať, aby sa im neplnil mechúr. Toto urgentné močenie je prejavom poruchy na úrovni močového mechúra. Nie močovej rúry, ale močového mechúra. No a veľmi častá tretia kategória je tzv. Zmiešaná inkontinencia. Keď pacientka trpí aj takými ťažkosťami, vieš? Vieme to liečiť aj konzervatívne, aj chirurgicky. Jedno aj druhé. Muži majú problémy so ženami, ženy s mužmi a nenáhodou bez ženy je život blažený. Blažený. Áno, celkom tak to nie je však. Humorný. Aj ty to vieš, že to nie je tak a ja to viem. Obidvaja máme manželky, ktoré ľúbime, ktoré sa o nás starajú a bez ktorých by sme nedosiahli to, čo sme dosiahli. Ja som sa oženil hneď po skončení štúdia na lekárskej fakulte. Zobral som si za manželku moju spolužiačku Danku. Krásnu ženu, skvelú ženu, vieš, statočnú babu, ktorá mi dala dve krásne deti. Už teraz máme vnúčatá, takže sme pyšní starí rodičia. A o nich si chcel hovoriť. Môj syn sa oženil tiež po skončení štúdia na lekárskej fakulte. Už má tri deti. Bývajú jedno poschodie nad nami, v tom istom dome ako my. Takže to je jedna taká komunita, vieš. Že keď sa deťom nepáči niečo u nich doma, tak zbehnú domu, zabúchajú na dvere, babi, už som tu. Ten stredný vnúčik sa volá Kupko, tak ten sa dokonca vyjadril, čak ja som tu doma. U nás, vieš, a má pravdu. Je u nás doma. Tá najmenšia, tá je vnúčka, tá má 4 roky, volá sa Miška. Ona rástla pri dvoch chlapcoch, lebo najstaršie je Janko, vieš. Táto Miška rástla pri dvoch chlapcoch, tak to je tretí chlapec. Tá má energie, človeče, neuveriteľne veľa. Povedz mi, jeden profesor, takto zaťažený množstvom vecí, sa tak vie venovať svojim vnúčatám, že ako prežívaš vnútorne toto všetko, ten zmysel života? Štefanko, v prvom rade ich nesmierne milujem. Aj ja, aj moja manželka, čiže babka. Bo my sme takí pyšní starovičia, že my sa oslovujeme babka a dedo, vieš? No napríklad s Kupkom, to je ten stredný, ten má 7 rokov, chodím na futbal, on je brankár. A chodím s ním aj na hokej. Aj v hokeji je brankár, vieš, má také veľké ochranné teda
aj obraňuje všetky okolo. Obranenie všetko má, čo všetko mu požičali. Mimoriadne vážne to berie futbal, povedzme. To vidíš na ňom, ako ho to baví, vieš, ako sa teší na ten šport. Ako brankár, vieš, keby si videl, ako sa háže za tou lobdou hore, dolu, to by som ja nedokázal. Ja by som sa bál, že ma to bude bolieť, keď sa hodím na zem. On sa hodí, vieš, a chytí tú lobdu. No to je pekné. Chodia do anglickej školy, jeden aj druhý, aj Janko, aj Kupko. Je to škola, ktorá je úplne iná, ako boli voľakedy školy naše. Však ty sa musíš pamätať na, povedzme, strednú alebo dokonca základnú školu. Oni sa dokonca aj navzájom rozprávajú po anglicky, to chlapci, vieš. Rozumejú všetko, píšu anglické úlohy, ktoré ani ja takedy neviem, keď ma zavolajú, aby som pomáhal. Žijeme iný svet. Iný svet. Štefanko, úplne iný svet. Veď ja som za to, nech sa naučia, vieš. Nech sa naučia pekne túto cudzú reč. Moja manželka je kožná lekárka, je kožiarka. Musím povedať, objektívne, keď to hodnotím, tak skúsená, vynikajúca kožiarka, za ktorou chodia naozaj pacienti zo širokého okolia, vieš, a dokáže im pomôcť. No hlavné je to, že nám to manželstvo funguje, vieš. Hovorím, nemať ju, tak nedokážem to, čo som dokázal. Zácna vec. Keď som bol druhý raz v Spojených štátoch, tak čo ma pozval profesor Tanago, tak nás pozval všetkých štyroch. My sme tam boli všetci štyri a celá rodina, vieš. Ja som pracoval na Kalifornskej univerzite v San Francisku. Manželka sa starala o deti. A tí dvaja chodili do anglickej školy, do americkej školy. Naša dcéra napríklad maturovala v Spojených štátoch, vieš. V Spojených štátoch ju prijali na vysokú školu, len samozrejme nemali sme peniaze, tak sme sa vrátili domov potom. Ale to je iný dôvod, tam boli iné dôvody. Prijali ju na lekársku fakultu v Bratislave, moju dcéru, vieš. Vyštudovala medicínu a na to spomíname tak úsmevne, keď bola asi piatačka, myslím, štvrtačka alebo piatačka, tak prišli na to v Bratislave, že nemá maturitné vysvedčenie. Vieš? Tak nám strašne pomohol veľvyslanec v Spojených štátoch, Braňo Lichardus. On ti zavolal, alebo dal nejaké avízo do tej strednej školy, čo chodila moja dcera, kde maturovala. A všetko dal do poriadku, vieš? Takže predstav, my sme taká sprostá rodina, že my sme všetko lekári. Ja, moja manželka, môj syn, ten skončil tiež lekársku fakultu v Bratislave, je urológ. Koho iného ja mám učiť urológu, ak nie vlastne dieťa? Moja dcéra tá robí neuropediatriu, moja nevesta robí plastickú chirurgiu, alebo teda kozmetickú chirurgiu. Takže máme spolu o čom rozprávať. Vidíš, čo chvíľa sa nám okrašliť. Ale že ty si fešák, kde by si išiel. No ja by som tam neišiel k nej ani za svet, lebo som videl, jak to robí. To ti pícha do tváre takto popod kožu také dlhé ihly. A neviem, čo tam dáva, či dáky, nejakú bielkovinu, alebo čo možno. Čo to kyselinu, hyaluronovú. No ja by som sa bál, že ma to bude veľmi bolieť, vieš. No ale ženy vydržia všetko. Ženy vydržia. Však vieš, tie baby, čo majú takto nafúkané pery. Jo, to... To naša Barbara ja tiež robí. Černošky. Celkom, áno. A mnohokrát to ani nie je pekné, vieš? Nie. Že je to také prestrelené. Ale to ja nekomentujem. To je osobná preferencia tých pacientiek. Keď sa im to páči, dobre, máte to tak a hotovo. Tak. Len to som povedal v súvislosti s mojou nevestou, ktorá teda... je, hovorím, plastická chirurgička vzdelaním, narobí kozmetickú chirurgiu a navyše je to pani, ktorá má ohromne dobré vzťahy s televíziou. Takže ona chodí do televízie komentovať ten program, ktorý sa volá Ľudské telo, alebo tak nejako. Aha, to je ona? To je ona, to je moja nevesta. To je bajsno. Aby som sa pochválil ešte viacej, tak moja dcera žije v Nemecku. To som pravdepodobne ja teda zapričinil, toto mi moja žena vždy vyčíta, že som ju poslal, jej bývalého manžela a ju, na štúdium do Nemecka, vieš. Ostali tam. Žije moja dcera v Drážďanoch, venuje sa neuropediatrii. Má krásnu dceru Janku, Janka má 17 rokov a predstav si, hrá Bundesligu v basketbale. Aj mama sa vzdelala v športe. Vieš čo, aj mama, jej mama, teda moja dcera, to ona hrala dokonca prvú ligu v basketbale v tom čase, keď existovala Slavia Filozof. Ale keď začala študovať medicínu, tak proste tento šport ustúpil do pozadia. Tak by som sa spýtal, povedme, čo ťa trápi najviac? Štefanko,
Čo sa rodinných problémov týka, tak ma netrápi nič. Čo sa týka pracovných problémov, netrápi ma naopak. Urológia je pre mňa, je to moje hobby. A čo tak tvoji nasledovníci, študenti? Ty vieš čo, študenti sú iní, ako sme boli my, to sme si uvedomili. Nie len, ale aj moji učitelia dokonca hovoria, že oni boli iní ako súčasní študenti. Ja skúšam štátnice na lekárskej fakulte a musím povedať, že chodia vždy perfektne pripravení, čiže nadrvení, vieš. A to je zaujímavé, že lepšie pripravené chodia baby, chodia dievčence. Vieš, lebo teraz sa o školstve veľa hovorí. Vieš, rozprávali sme o školstve. Slovenská lekárska komora spolu so Slovenskou lekárskou spoločnosťou zorganizovali také stretnutie na lekárskej fakulte v Bratislave, kde sa zúčastnili aj zástupcovia všetkých lekárskych fakult na Slovensku, aj zástupcovia ministerstva školstva a rozprávali sme o rezidenčnom štúdiu, pregraduálnom aj postgraduálnom. Ono to funguje, vieš, to štúdium. A pritom ešte je spústu takých jednotlivých aspektov tohto štúdia, ktoré sa dajú zlepšovať. Vieš, v prospech študentov hlavne. Tak sme sa dohodli, porozprávali, aj dohodli o tom, že čo robiť, ako robiť, vieš. No. Napríklad ja som v rámci tejto diskusie na tejto schôzi vyzval ministerstvo zdravotníctva, aby prehodnotilo stredoškolské zdravotnícke štúdium. Mám na mysli sestry. Áno. Na čo sú nám vysokoškolsky vzdelané sestry? Kto chce študovať vysokú školu po zdravotnej škole, nech sa páči, nech študuje. Ale voľakedy sme mali len stredne vzdelané zdravotné sestry a boli vynikajúce. Ona keď skončí tú základnú, ako by som povedal, školu, zdravotníckú školu, tak sa stane asistentkou. Ona ešte nie je sestrou. Ona nesmie robiť proste tie výkony, čo robia zdravotné sestry. Povedz mi, ako je zabezpečený transfer skúsených lekárov, profesorov, tých znalostí k mladej generácii? Štefanko, v prvom rade je to individuálna záležitosť. Každý si musí uvedomiť to, že každý, kto chce rásť v urológii, tak musí študovať sám, vieš. Máme dostatok literatúry, z ktorej sa dajú získavať skúsenosti a dajú získavať poznatky. Títo študenti, títo adepti atestácie chodia k nám na jeden mesiac na také študijné pobyty. Ale atestácie sa robia aj v Martine, aj v Košiciach, vieš. Tak na tieto pracoviská chodia tí okolití teda urológovia na študijné pobyty, kde sa zúčastňujú teda komplexné diagnostiky aj liečby všetkých urologických ochorení. To som chcel povedať, že v súvislosti s týmto stárnutím, že sa vyskytuje čím viacej funkčných aj organických poruch a chorôb obličiek a močových ciest. Nádory pribúdajú, vieš? Nádory obličiek, maligné nádory obličiek hlavne, ktorých liečba alebo úspešnosť liečby závisí hlavne od toho, ako rýchlo a kedy sa zachytia, kedy sa zdiagnostikujú tieto nádory. Mnohé z nich sú asymptomatické, že nerobia pacientom žiadne ťažkosti a príde sa na ne náhodou, vieš? Nádory prostaty, či už benigné alebo maligné, závisí efekt liečby od toho, kedy sa zachytia. Ak má pacient s karcinómom prostaty, povedzme, už metastázy v kostiach, v mäkkých tkanivách, dá sa to liečiť, dá sa mu pomôcť, dá sa predĺžiť život, vieš, ale nedá sa vyliečiť. Kdežto, keď je ten karcinóm prostaty lokalizovaný vo vnútri, v tej žľaze, v prostate ako takej, a prostata sa vylieči kuratívnym spôsobom, tak pacient žije a karcinóm nemá. A ešte, keď sa dajú dohromady tri takéto choroby, ktoré sa nedajú vyliečiť, len liečiť. Ktoré? No napríklad, mám to povedať, také pekné cudzie slovo. A ty si známy realista a pesimista, ale ja som optimista, že sa týka urológie. Čiže ja som realista, lebo samého ma ten život skúšal. Dobre, isté, že aj v urológii sú také choroby, ktoré sa nedajú vyliečiť. Vieš, a my to, teda u takýchto pacientov aplikujeme tzv. Paliatívnu liečbu. Teda takú liečbu, aby sme im pomohli, aby sme ich zbavili bolesti, vieš, hlavne zbavili bolesti, alebo aby sme ju umožnili močiť, vieš, spontánne, tak ako sa patrí. No ale to sú, chvála Bohu, len výnimočné prípady. Percentuálne ich určite menej ako 10% tých nádorových ochorení, vieš. Nám ide hlavne o to tým pacientom vrátiť kvalitu života. Vieš, správnym a kuratívnym riešením maligného ochorenia. Napríklad poviem ti kategória mladých chlapcov. Pre mladých mužov, povedzme, vo veku do 30 rokov sú typické maligné nádory semeníkov. Vieš,
keď sa zavčasu nájde toto ochorenie, keď sa zavčasu zistí, zavčasu diagnostikuje, dá sa vyliečiť a tí chlapci žijú jeden úplne normálny život. Ale keď príde k nám a má plné brucho metastáz, vieš, tak je neskoro. S týmto, toto by som zdôraznil potom potrebu prevencie, vieš. Prevencia sa netýka samozrejme len semeníkov. Keď sa chlap kúpe, tak si má veľmi jemne prehmatať semeníky. A keď v semeníku nahmatá nejakú hrčku, nebolestivú hrčku, tak má prísť na urológiu, lebo to môže byť nádor, vieš. Ale prevencia je dôležitá, povedzme, aj pri rakovine prostaty. Proste vo veku po 50 rokov povedzme, by chlapi mali pravidelne chodiť na preventívne vyšetrenie. Podobne ako to robia ženy pri gynekologickom vyšetrení a pri vyšetrení prsníkov. Ale my chlapi, my sme sprostí alebo leniví. Nám sa nechce, alebo sa bojíme. Strieme. No, bojíme sa ísť na vyšetrenie. Nám chlapom sa nič nemôže stať. Spýtam sa takto, si spokojný s tým, čo som sa ťa povypytoval, alebo máš nejaké ešte ďalšie veci? Štefanko, veľmi som spokojný. Áno. Ja som vedel, že nájdem chlapa, ktorého si vážim, ktorého mám rád. Ďakujem. Vedel som, že ma nebudeš atakovať nejakými zákernými otázkami. Ja len o tom, čo život žiada. Ja viem. Veď urológia to je život, vieš? Urológia je nádherná. Ja to mojim študentom hovorím, urológia je prekrásna. Ona v sebe jaksi kombinuje otvorenú chirurgiu, cievnú chirurgiu, endoskopickú chirurgiu, laparoskopickú chirurgiu. To, čo iné disciplíny robia samostatne, vieš? My to máme všetko v rámci urológie. Povedz niečo, organizácia riadenie tvojej práce. No, urologická klinika je takou výučbovou bázou aj lekárskej fakulty, aj Slovenskej zdravotníckej univerzity. V rámci lekárskej fakulty sa na urologickej klinike prednáša tzv. Pregraduálna urológia, teda pre študentov lekárskej fakulty. A postgraduálna medicína je charakteristická zase pre študentov, ktorí prichádzajú na Slovenskú zdravotníckú univerzitu. A končia svoj pobyt, potom končia atestáciou u nás, vieš? Musia napísať atestačnú prácu a potom sa podobia skúška. Ktorá je taká, tá skúška je konštruktívna, nikdy nie nejaká maligná, aby sme im ukázali, že sú prostí, práve naopak. Dokážeme si vykonzultovať aj veci, na ktoré máme iné názory, vieš? Alebo rozdielne názory. To je najlepšie. Tá klinická báza vlastne súvisí s univerzitnou nemocnicou v Bratislave, vieš? To je naša, to je pracovisko, ktoré nám poskytuje aj lekárov, aj sestry, aj materiálne zabezpečenie, aj lôžka, aj priestory. A povedz takú osobitosť. Máš tam úplne mladého profesora? Mám jedného profesora, ale ten nie je mladý, to už má 60 rokov. Nie, ale ja myslím na takého, čo skončil univerzitu a veľmi rýchly post. Mám tam Benjaminkov, samozrejme, ale to nie sú profesori, vieš, to sú mladí lekári, mladí asistenti. A myslím, že všetci majú záujem, to je dôležité, vieš, že ja sa v nich snažím vzbudiť záujem o tú urológiu, vieš. Na našich ranných sedeniach častokrát polemizujeme o tom, čo je správne alebo nesprávne vo vzťahu ku konkrétnemu pacientovi, vieš? A myslím, že sa nám to darí, že tí chlapci skutočne sa prejavujú ako ľudia, ktorí majú veľký záujem o urológiu. Naučia sa operovať. Ja neviem, kto sa ma to pýtal nedávno, že či transplantáciu obličky môže robiť hneď ten, ktorý skončí medicínu. Tak som na to odpovedal, že samozrejme, že nie. Že on najprv musí prejsť tou procedúrou, keď musí získať isté také skúsenosti chirurgické, vieš, aby sa nebal, aby to vedel, čo treba zošiť, ako zastaviť krvácanie, povedzme. Ale už aj mladí moji transplantujú obličky a robia to veľmi dobre. Si síce povedal, že sa im venuješ a tak, ale ako konkrétne? Vieš, tí, čo už sú hotoví, čo pracujú u nás, tak tí dá mi povedzme asistovať mne k operáciám, vieš? A počas operácie preberáme spolu nielen samotnú operáciu, ale aj anatómiu jednotlivých operovaných orgánov, fyziológiu. Fyziológia to je to, ako funguje ten konkrétny orgán, vieš? A potom samozrejme techniku a taktiku operácie. No aj muži sa boja operácie. Zrejme tam tá psychologická stránka. Psychológia je veľmi vážna vec, ale neboja sa. Oni ja za nich beriem zodpovednosť, rozumieš? Ja som za to zodpovedný. Keby sa niečo stalo, tak ja to riešim, povedzme. Ako myslíš, pán profesor, tak urob. Tak, ako vravíš, áno, áno. Čo sa týka mladých, tak ja mám z nich dobrý pocit, vieš? A zo študentov takisto. Študentov, vieš, my máme
študentov len trikrát za semester, trikrát jedno do obede. Tri do obedia máme, každý ten krúžok, vieš. Oni chodia k nám po krúžkoch, po študijných skupinách. Nedá sa im všetko ukázať. Predstav si, po minulé roky boli problémy s covidom, tak my sme ich nemohli vôbec zobrať k pacientom, vieš. Oni to celé štúdium urológie alebo chirurgie, to bol štúdium čisto teoretické. Oni pacienta jednoducho nevideli. No ale to proste to, lebo nemohli, vieš, kvôli epidemiologickým zásadám. No ale teraz, keď už pominula, chvála Bohu, to obdobie covidu, tak sa im snažíme aj ukázať pacientom. Aby si ten študent ohmatal, povedzme, prostatu, ako vyzerá prostata, vieš. Aby videl snímky, aby videl teda výsledok CT vyšetrenia, povedzme. Teraz z hodou okolností sú u nás dvaja medici, ktorí chceli proste pracovať, alebo chceli študovať, alebo chceli praktizovať na urológii. Chlapci, nech sa páči, poďte. Každé ráno tam sedia a počúvajú nás, ako sa bavíme o pacientoch, vieš. A v priebehu dobe ja hovorím im, hlavne choďte na operačku a dívajte sa, ako operujeme. Takže dneska viem, že boli naplánované tri laparoskopické operácie, jeden nádor obličky, jedna radikálna prostatektomia a jedna fistula, respektive lymfokéla po radikálnej prostatektomii. Tak som mi povedal, nech sa páči, choďte tam a pozerajte sa. Vieš? A každý ten, kto operuje sa, im niečo povie, čo sa im zíde do života. My organizujeme v rámci Slovenskej lekárskej spoločnosti každý rok tzv. Dvoranu slávy slovenskej medicíny. Dvoranu slávy výnimočných osobností slovenskej medicíny. Tento týždeň sa konal 13. ročník. Na každom tomto ročníku uvádzame do tejto dvorany 10 slovenských lekárov. Naozaj tých výnimočných. Tých, ktorých som ja vôbec nepoznal, ktorí pomreli pred 30 rokmi, vieš. Ale aj takých, ktorých ja poznám. Napríklad uviedli sme do tejto dvorany slávy aj 12 českých profesorov, ktorí pomáhali založiť Univerzitu Komenského a Lekársku fakultu v 1919 roku. Lebo keď proste vzniklo Československo, naraz maďarskí lekári alebo maďarskí profesori z Bratislavy odišli a tu nemal kto učiť medicínu. Lekárska fakulta bola jedna zo štyroch fakult, ktoré boli prvými fakultami na Univerzite Komenského. Jednou z tých ocenení, ktoré dávame na Slovenskej lekárskej spoločnosti, je medaila založenia spoločnosti lekársko-slovanskej. Tu založili 7 slovenských študentov, ktoré študovalo medicínu v Pešti. V roku 1833, 29 rokov skôr, ako Jan Evangelista Purkyňa založil Českú lekársku spoločnosť, vieš? Tým hlavným organizátorom založenia tejto spoločnosti lekársko-slovanskej bol jeden, nakoniec aj lekár, ktorý pochádzal z Ľubeli. Ľubela to je malá dedinka, ktorá je tretia od Ružomberku, keď to počítaš, keď ješ smerom na Liptovský Mikuláš. A tento Jonáš Bohumil Gvot, tak sa volal, následne pracoval ako lekár v Hybiach. Mm-hmm. To možno viete, možno nie. Hybe je druhé kráľovské mesto v Liptove. V roku 1264 nám Béla IV. Udelil privilegia kráľovského mesta, lebo Hybe to je pôvodne banská osada, vieš. Hybský chotár sa šíri až pod Kriváň a tam boli voľakedy strieborné bane. Podbánske, nadbánske, tam sa dolovalo striebro. Takže sme dostali sme teda privilegia kráľovského mesta. Na Jonáš Bohumil Gvot nie len, že tam žil a pracoval ako lekár, ale je aj v Hybiach pochovaný. Ja som x-krát bol na hybskom cmiteri a nikdy som jeho hrob nenašiel. Môj otec je z Hyb. A ja teda sám seba, jak si nominujem ako Hybena, vieš, ako že mám pôvod v Hybiach a úspešne klamem všetkých mojich známych a priateľov. Ja som sa narodil v Bratislave, ale cítim sa Liptákom, cítim sa Hybenom. Ešte jednu vec ti chcem povedať. A chcem, aby to bolo aj zakomponované do tvojej knižky. Teba obdivujem. Obdivujem ťa intelektuálne, obdivujem ťa organizačne a ako človeka. Stefanko môj, mám ťa rád. Drž sa. Ma rozpláčeš. A dovidenia na urológii. S týmto sa vždy lúčim. Dovidenia na urológii. No, aj mladí to musia pochopiť. Keď to bude nutné. No keď to bude nutné, to je pravda.